Američan, Rus a Slovák si v reštaurácii sadnú na stoličku, na ktorej je pripínačka. Američan vyskočí od bolesti, zareve, vytiahne si pripínačku zo zadku, dá si zavolať vedúceho prevádzky, vynadá mu a vyvodí z toho dôsledky. Rus vyskočí od bolesti, vytiahne si pripínačku zo zadku, zanadáva, pripínačku zahodí a sadne si naspäť. Slovák vyskočí od bolesti, Zanadáva, vyťahne si zo zadku pripínačku, pozrie sa na ňu a povie si Asi to tak má byť. Dá pripínačku nazad na stoličku a sadne si na ňu. Takže, ak to, na čom sedíte, vám celkom nesedí, tak sa zdvihnite a chodte voliť. Ja idem. Pardon. A ozaj, pozor na Friedricha!